hotel. Tu si tak sadni a chilluješ. Dole sú takéto maľby. Tam je recepcia. Dnes vás zoberiem na Chopok, ktorý sa nachádza v Nízkych Tatrách. Kto ma už dlhšie sleduje, vie, že ja som sa lyžoval na Chopku aj v celkovo v Jasnej. Tak tu máte hore v karte link na to video. No a my môžeme sa presunúť na Chopok v lete. Tak začíname. Dámy a páni, možno, že vidíte, je 6:35, práve vypadol prúd v hoteli, môžete vidieť sami, že ani klíma nejde, svetla nejdu vôbec, tak uvidíme, čo sa stane. Chvála Bohu, že nie sme vo výťahu, ale prúd nejde už 7 ráno, tak to som ešte nezažil. Tak práve môžeme začať. Aha, už nám ide prúd, no dobre, už nahodili. Tak, vážení, vítajte v Jasnej. Co tu je už veľmi známe u nás, keďže sme sa tu boli lyžovať, kto ste video nevidel, tak sa choďte pozrieť. Aj si ukážeme, kde sme bývali. Takto v lete, ako to vyzerá. Hotel SMP, boli sme tam. Predstavte si. Celé recenziu aj všetko máte teraz vpravo hore v karte. A my ideme na lanovečku, keďže Chopok je takto. Snad nebude pršať. Dámy a páni, vítajte na Chopku. Aktuálna teplota je 13 stupňov miestneho. Nech sa páči, toto je výhľad na Chopok Sever. Krásne však. No, aj v zime bolo také krásne počasie. Momentálne sa nachádzame na Chopku, ako ste mohli počuť. Nachádzame sa v nadmorskej výške 2004 metrov nad morom. Ideme popozerať po okolí, no poďte so mnou. Ideme pozrieť na Chopok juh. No, vidíte. Typek. No, ok. No. Vyzerá tu, že tu bude asi lepší výhľad na juh. Čo myslíte? Krásne. No. Nech sa páči, tu máte názvy všetkých vrchov. Dobre, tak toto presne nejde vať na jeho plánu už. Znovu. Super. No. A tam, že by sa trošku podarilo nakúknúť. Uvidíme. Neviem ešte, čo bolo vidno. Ale tak je to dole. A my ideme naspäť dole. No dobre, takže môžete vidieť práve, čo vidím ja z Chopku. No tak beriem späť s tou viditeľnosťou. Tak nejakého dôvodu aj Chopok juh zastal. Dúfam, že Chopok sever či aký, že nezastane, lebo keď zastane, budem musieť ísť pešo. A to nechcem, keďže dneska chcem aj Tatrandy stiahnuť. Ty vole, no. Už tu nie je tá dobrá viditeľnosť, ktorá tu bola pred pár sekundami, respektíve minútami, ktorú ste mohli na začiatku vidieť. Takže aspoň takýto záber ja mám poskytnúť vám, ale tam nič tu nie je vidno, predstavte si, prekvapuje vás to? Chopok, na Chopku sa každý sekundu môže zmeniť počasia. Teraz je hmla, teraz môže byť slnko, teraz môže pršať, čož dúfam, že nebude, lebo keď sme išli tu na, tak začalo trošku pršať, takže rýchle odtočíme a ideme dole do Tatrandie. Aj tam si niečo chceme natočiť. Uvidíte všetko, no to sa dozviete až v ďalšom videjku. Pokiaľ ste ho samozrejme nevideli, neviem, čo skôr vydám. No a tá viditeľnosť, ktorá tu bola, nie je
chłopak ju zastal nejakého dôvodu, neznámeho. No dobre. Ja sa pokúsim tu neprizaviť na tých skalách, lebo keď sa prizavijem, bude zle. A bude po celom týždňovom výlete do Bešuňovej. To asi môžem už povedať, že kde som bol. Kto ste nevidel Instagram, tak nepochopí prečo. Ale dobre. No, tu je nejaká chalúbka. Ale keď stoja, dúfam, že nestojí aj naša. Bo keď stojí naša, je to veľký problém. Takže tak, aby sme sa pochopili. Či stojí aj naša, uvidíme. Snáď nie. No a tak no. No, chlopak ju konečne sa pustil. Už trošku niečo aj je vidno. Ideme tam hore. Nie. Tak znovu nejdem. Zase mám robiť štúrky, musím si zaviať zlo v takomto teréne, ja odmietam. Dámy a pani, vrchol Chopok. Tak to vyzerá. Ešte tu chcem dať to natočiť. Kto vie, čo to je, napíšte do komentáru. Tak. A ide sa dole, to bude skôr ťažšie, ozvem sa dole snáď. No dámy a páni, úspešne som toto zdolal. Pozrite, trošku sa nám rozpadla hmla, tak to vidno dole. Napíšem vám keď tak, čo tam je. Ale tam trošku vidno vzadu, ale vy to asi neuvidíte. Ani po priblížení. Tá lanovka viacej ide ako stojí. Viacej stojí ako ide, tak. No a krásne. Toto som ja zdolal, prosím pekne. Potlesk zaslúžim si potlesk. Aj sa idem napiť, alebo vzduch je moc. Dámy a pani, začínala si prchať, počasie a podmienky sa zhoršujú. Dneska sa nejde do Tatranzie, ale ide sa na jedno špeciálne miesto, kde, z ktorého budete mať čoskoro videjko. Takže ja sa tu nás veľmi lúčim. Majte sa krásne a zatiaľ. Ahoj. STBS.